Našimi partnery jsou ryzí horská značka Saleva a výrobce doplňků stravy Brain Market. Nacházíme se před Zámkovského chatou ve Vysokých Tatrách a mám tady s sebou zajímavou tatranskou osobnost, kterou je Matúš Nemčák. A Matúš je skialpinista, aktivní i bývalý. Je to trailový běžec, opět aktivní i bývalý, který mimochodem založil Tatranskou šelmu, zajímavý populární trailový závod ve Vysokých Tatrách. Je to šéf skupiny Oberalp pro Českou republiku, Slovensko a Maďarsko. Skupina Oberalp, ne asi každý to ví, ale ta stojí za značkama Dynafit a Saleva. A možná je taky zajímavý říct, že Matúš má poměrně významný zdravotní omezení, ke kterému se dostaneme za chviličku. Matúši, čau. Čau, vítaj v Tatrách. Díky. Už jsem tady párkrát byl, ale díky za přivítání. Začal bych těma skialpama. Hodně Čechů vyráží do Tatr na skialpy. Měl by se nějaký zajímavý skialpový tipy pro člověka, který na skialpech není úplně začátečník, ale není to nějaký pokročilec typu Matěj Bernát, s kterým jsme tady taky dělali rozhovor, který samozřejmě dává úplný nesmysly z pohledu toho standardního člověka. Tak měl bys nějaký zajímavý tipy? Jo, určite. Ja myslím, že Vysoké Tatry sú perla skialpinistických areálov na Slovensku. Je to možno pre nejakú strednú až vyššiu strednú triedu, čo sa týka možno nejakej náročnosti, ale aj vo Vysokých Tatrách sa dajú nájsť nejaké začiatočnícke trasy, dajme tomu Veľká Malá Studená, kde sme aj teraz pri zámke, tak sú veľmi obľúbené a navštevované a dokonca aj povolené, akože Tatranským národným parkom. V danej sezóne sa dajú celý areál oboch dolín plnohodnotne využiť. Je tu niekoľko žľabov, sú tu aj extrémne náročné žľaby, ale sú tu aj také, ktoré zvládnu, dajme tomu taký štandard, do nejakých 35 stupňov, ako Baranie sedlo, Svišťový štít, Prielom, Malý Závrat. Je tu spousta celkom. Já jenom dodám, že tyhle všechny tipy dáme potom pod rozhovor do textu, abyste k ním našli i konkrétní odkazy. Super, paráda. Pojďme k trailovému běhání. Ty jsi zakladatelem velice atraktivního závodu, který má nějakou historii. Letos se ten závod nekonal, je to tak? Jaká je vůbec budoucnost tohle závodu možná? Momentálne je budúcnosť vo hviezdách, pretože hľadáme nejakých pokračovateľov v tejto tradícii. Mali sme aktívnych 11 ročníkov, sú to dva závody, je to taká tatranská miniséria skyrunningových závodov. Jeden je čistý vertikál, asi najnáročnejší v strednej Európe. Beží sa tu nedaleko odtiaľ zo Starého Smokovca na samotný štít, Slavkovský štít. A je to na vzdialenosti 7 km, skoro 1,5 km prevýšenia. A dlhý je ultra, beží sa 50 km krížom cez Tatry. Takže momentálne ten závod spí, alebo tento rok sme mali iba virtuálny režim, ale dúfam, že do ďalších ročníkov znovu nakopneme a tento tradičný závod sa naštartuje. OK. A co se týče, pojďme jako stejně u skialpů nějaký tipy, bavíme se o trailovým běhání, máš nějaký opravdu speciální trasy, které opravdu stojí za to, třeba nejsou tolik frekventovaný ve Vysokých Tatrách, zase pro běžce, které řekněme nějakým způsobem na té střední úrovni, to znamená uběhne nějaký půlmaratonek v horách, ale není to člověk, který by běhal stovky a vejš třeba? Určite v Tatrách je opäť, v zásade všetky turistické trasy sú povolené aj na beh, ale Tatry sú špecifické tým, že to podložie je kamenisté, možno nie tak tradičné pre českých alebo slovenských bežcov, je to vyslovene taká rarita v daných podmienkach. A pre taký reálny beh, kedy človek vykonáva ten beh, lebo často ľudia hovoria, že idú si zabehať, ale tam v skutočnosti iba kráčajú, tak sú možno veľmi dobré areály v Belianských Tatrách, čo je vo východnej časti. To podložie je také vapencové, nie sú tam toľko kameňov, alebo potom naopak v blízkosti Štrbského plesa, tam sú tiež také menej naklonené roviny a tam sa dá reálne a veľmi dobre zabehnúť. Paráda. Opět platí, že linky dáme do textu pod rozhovor. Z jihotyrolských Dolomit přes České hory až na vrcholky světa. Saleva se zaměřuje na horské sporty, turistiku, trekking, alpinismus, skitouring. Především to je ale značka, kterou tvoří lidé, kteří milují hory a pohyb v nich. Saleva, ryzí horská značka. Více na saleva.com a mountainbrands.cz.
Tak, teď bych se rád dotknul trošku takový možná pro někoho intimnější věci, pro někoho ne, ty už si na tohleto téma hovořil, takže jsme se vlastně před rozhovorem dohodli, že to můžu takhle otevřít, protože mi to přijde hodně zajímavý. Máš jistý zdravotní omezení, možná jestli bys to trošičku rozvedl, protože hlavně v návaznosti na ty další body, kterých se dotkneme, mi to přijde extrémně zajímavý, tak jestli můžu poprosit. Jo, určite, tak samozrejme každý má nejakú genetickú predispozíciu na nejaký zdravotný problém. U mňa sa to začalo to štartovať pred 8 rokmi. Začal som dostávať komorové fibrilácie, čo je životovo nebezpečný fakt alebo situácia, takže z toho titulu mi bol implementovaný strojček alebo odborne implantovaný kardioverter defibrilátor, ktorý má v zásade za úlohu to, že keď je problém alebo keď srdce mi začína štrajkovať alebo keď je tam dôjde k tomu skratu elektrického obvodu, tak dostanem vývoj a dokáže ma to akože nakopnúť. Takže je to niečo, čo možno znie na jednej strane veľmi kriticky a životu ohrozujúco, čo s tým súhlasím, ale na druhej strane každý človek sa musí s tou danou diagnózou alebo chorobou nejak potýkať a ja sa to snažím vždy nejak aktívne, ale zdravo a bezpečne udržiavať si nejaký ten športový chod. Díky takhle, že jsi to vlastně tohleto téma nám představil. Mně to přijde nejzajímavější v kontextu nosičů, protože samozřejmě Vysoké Tatry a nosiči to je opravdu až legendární téma z pohledu takového toho, řekl bych, běžného Čecha, jako jsem já. A ty máš velkou historii, co se týče nosičství. Vlastně děláš to hlavně, není důležitý říct, že ne dělal jsi to, ale děláš to aktivně nadále i přes to zdravotní omezení, což mi přijde neskutečný. 18 let se zmiňoval, jestli se nepletu, něco takového. Zásade áno, pred 18 rokmi som začal a sú to väčšinou iba letné sezóny, takže ja to beriem ako 18 sezón. Jo. A můžeš trošku začít, nebo ty začátky trošku to rozvíjet tohle téma, protože ne každý přesně ví, o co se jedná, respektive všichni tušíme, ale je to vlastně hodně speciální záležitost a myslím si extrémně zajímavá, tak jestli by se o tom trošku popovídal. Je to obrovská tradícia samotných Vysokých Tatier, pretože to je jediné asi miesto minimálne v Európe. Samozrejme existujú nepálski šerpovia, ale v rámci našich končík iba v Tatrách reálne ľudia zásobujú tie vysokohorské chaty na pleciach. Nie je to žiadna pracovná lanovka, ani helikoptéra. Samozrejme aj vrtuľníky sem tam zásobujú, ale to gro celoročného zásobovania tých pár chát, ktoré sú v Tatrách, tak sú reálne na nás, na nosičoch a na nosičských pleciach. A ako si vral, ja som to začal hneď po strednej škole, v zásade to bola len brigáda medzi strednou a vysokou školou a u niekoho to ostane na niekoľko rokov, u niekoho to ostane možno na tú danú jednu sezónu, niekto to má ako životnú filozofiu. Ja si myslím, že to mám tú životnú filozofiu na ďalšie roky. Bol som dosť taký depresívny, až by som to povedal, v tej etape života, kedy ten zdravotný problém bol asi taký najvypuklejší. Ale posledné roky, tým, že som prekonal niekoľko operácií v medzičase a posledná dopadla veľmi dobre, zdravotný stav sa mi zastabilizoval, takže som sa snažil vrátiť nejakým spôsobom k tomu a posledné 4 roky nosím späť. A na ten mindset, čo sa pýtal, tak každý to má postavené trošku inak, niekto to má postavené športovo, niekto to má čisto ako prácu, prípadne ako hobby, niekto to má mix, niekto si potrebuje proste vyriešiť nejaké mentálne problémy alebo nejaké problémy z rodiny alebo nejaké starosti z doliny, z mesta a chodí na tie výnášky raz za mesiac alebo raz za týždeň. Takže každý to má postavené inak. Čo je fajn, je to, že to je veľká tatranská tradícia a ten nálev tých mladých nosičov alebo ten hype, ktorý je momentálne okolo nosenia, tak pretrvá naďalej, čo je super, pretože tie chaty potrebujú sústavne nosiť niekoľko tón alebo desiatky tón ročne, ale malé percento tých mladých pri tom ostáva. Čo bolo ale aj v minulosti tak, ale chcel som povedať to, že tá tradícia pokračuje, tých mladých nosičov je stále pomerne dosť a potom je to vidieť aj na tých výkonoch. Zinex Brain Marketu má synergickou kombinaci zinku, selenu a mědi. Má nejvyšší vstřebatelnost, podporuje imunitní systém a stačí 1 kapsle denně. S kódem nahoru 10 máte 10% slevu na většinu produktů na brainmarket.cz.
Ty jsi zmínil, že jsi aktivní stále a o jakých kilech se tady vůbec bavíme, jo? Jako za prvý to, co si ty můžeš dovolit k tomu zdravotnímu omezení, ale vůbec co jsou jako nějaký maxima vlastně, co se běžně takhle nosí, protože já vždycky, když ty nosiče vidím, tak to je úplně jako nesmysl z mýho pohledu. Co to je za kilogramy? Akože priemerne sa nosí, dajme tomu, medzi 70 a 80 kg, to je taký priemer, aby si vydržal, dajme tomu, celé leto alebo niekoľko mesiacov každý deň, alebo každý druhý deň, alebo každý tretí deň nosiť, tak samozrejme každý nosič má to postavené inak v zmysle toho, že niekto je tá muskulatúra, alebo je tak postavený trošku širší, ja som taký štihlejší, takže... Přidám sa do klubu. Takže tie váhy boli menšie, ale možno zase ten ide rýchlejšie. A samozrejme, každý si vie stanoviť ten váhový rekord. Môže vyniesť 100, 120, 140 kg, ale nie je to určite dlhodobo udržateľné. Takže ja som nosil, tak ako som vravel, dajme tomu medzi tými 70 a 80 kg. Samozrejme, rekord som si urobil, tu na zámku to bolo 122, ale to bolo... 122 kg si odnes hrebienku, jo? Nebo... Jo, tak ono to zase nie je tak ďaleko. Je rozdiel vyniesť tu na zámku a dajme tomu na chatu. 3 kilometry, OK, 122. Ale zase napríklad tá nosická stovka, čo ste preteky, Memoriál Ďura Petranského, tak to nosí každý 100 kg. Ale zase je pravda, že na tej nosickej stovke je tá účasť nižšia oproti Sherpa Rally, pretože ten rozdiel medzi 60, 70 a tými 100 kg je možno, že pre nezainteresovaného malý, ale pre nás nosičov je to naozaj veľký. A každé kilo, ktoré je nad 100 kg, tak to už chce proste nanosené roky alebo nejakú guráž alebo... Účastní se i ženy těch závodů nebo těch memoriálů? Ženy štandardne nenosia, akože nezásobujú chaty, ale samozrejme počas tých dvoch akcií alebo tých dvoch pretekov nosických, tak aj ženská kategória je. Ale nenosia stovku. Jo, a co nosí? Nosia 30 kg. Okay. Takže oni majú batov, oni s tým bežia, oni nás hneď na štarte predbehnú, oni si idú svojim tempom, ale aj nosiči zvyknú pobehnúť, pokiaľ dajme tomu na terinku, čo je myslím turistický čas hrebienka 2,5 hodiny, to je taký priemerný turistický čas, tak nosiči alebo tí najrýchlejší to dokážu zvládnuť za polovičný čas, čo je... Nie je to beh, dajme tomu bežec by to vybehol pod hodinu, ale ten nosič ide hodinu 20, hodinu 25. OK, to byly ty závody nebo nějaký takovýhle soutěže. Ale chtěl jsem se ještě zeptat trošičku zpátky k těm standardním nosičům, to je teda jejich práce jako na plný úvazek. Jsou doma za to placeni a na té chatě vlastně mají ještě nějaký role další, nebo jak tohle funguje? Každá chata to má trošku postavené inak. Niektorí nosiči sú čisto iba zásobovači tej chaty. Na niektorú chatu tí nosiči reálne potom aj ako výjdu s tou vynáškou a ten tovar rozdistribujú po chate, tak ďalej robia v kuchyni alebo upratujú a tak. Takže každá chata to má trošku inak. Takže asi tak. Pecka. Já myslím, že je pěkný zakončení. Díky moc, Matúši, za fajn takový kratší rozhovor, ale velice zajímavý. A vám děkujeme, že jste tenhle rozhovor sledovali. My zároveň děkujeme našim partnerům, hlavním partnerovi Salevě a dalšímu partnerovi Brain Marketu. Mimochodem se slovým kódem nahoru 10 máte 10% slevu na e-shopu brainmarket.cz. A budeme rádi, když nás budete sledovat, ať už se jedná o YouTube, o Facebook, o Instagram, anebo třeba o Spotify. A u příštího rozhovoru na viděnou, naslyšenou. Ahoj. Čau, díky.